Ostali vám uvarené zemiaky či zemiaková kaša? Určite nevyhádzujte, pripravte si to chutné šúlance. Naše staré mamy boli v tomto veľmi výnimočne podľa mňa talentované, že sa nič nevyhadzovalo a vedeli všetko spracovať do chutných receptov a tieto tradičné šúlance sú teda tiež s takýmto zbytkovým receptom, ktoré spracováva zemiaky do tohto chutného pokrmu. Na šúlance budete potrebovať zemiaky, okrem toho soľ, vajíčko a trochu múky a keď sa to všetko spojí, vytvarujeme si šúlanci, tie necháme uvariť v osolenej vode, až pokiaľ vyplávajú, omastíme ich, posypeme makom a cukrom. V podstate už môžeme servírovať. Ak máte možnosť, umelte si mak doma. Ešte jedna rada, na ktorú často aj ja sama zabúdam. Nezabudnite, že počas varenia sa šulancujem dvojnásobne skoro až ich objem, takže tvarujte ich podľa možnosti relatívne malé, aby neskôr tie šulance boli aj nie príliš veľké, aby sa jednoducho jedli. Ak hľadáte inšpiráciu na každodenné varenie či pečenie, nezabudnite nahliadnúť na www.recepty.sk.